Ak ste kresťan a máte nejaké zdravotné problémy, finančné problémy, vzťahové problémy alebo akékoľvek iné problémy, možno rozmýšľate, že na príčine sú generačné kliatby a rozmýšľate, ako sa ich zbaviť, aby ste konečne videli prielom v tej vašej oblasti a boli uzdravení alebo oslobodení alebo čokoľvek iné. Preto dnes v dnešnej časti zo série Hovori s Bohom si povieme niečo o generačných kliatbách. Na začiatok chcem povedať, že pravdepodobne toto video bude niečo iné, než očakávate, pretože vám nebudem hovoriť veci, ktoré chcete počuť, ale ktoré hovorí Božie slovo. A poviem vám dobrú správu. To, čo hovorí Božie slovo, je omnoho lepšie, než to, čo si myslíte o generačných kliatbách a prinesie vám naozaj poznanie pravdy, ktorá vás oslobodí. Poďme spolu ku koreňu generačných kliatieb a to konkrétne, že kde to vlastne celé vzniklo. Častokrát sa odvoláva na Boží zákon, na 10 Božích prikázaní, konkrétne Exodus 25. verš, kde Boh hovorí: Nebudeš sa im klaňať, ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som silný, Boh žiarlivý, ktorý navštevujem nepravosť otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia. Čiže tu máme desatoro, kde Boh hovorí niečo o kliatbe do 3. a 4. pokolenia a častokrát vlastne ľudia sa tu zastavia a konštatujú: preto to sa mi nedarí, ja mám generačné kliatby. Poďme ale spolu chronologicky, alebo teda v čase krásne ďalej, čo sa hovorí v Božom slove, aby sme videli, že my nie sme v starej zmluve, ani konkrétne tu, ale my sme v novej zmluve. Pretože Božie slovo hovorí, že stará zmluva nebola taká dobrá, preto Boh musel urobiť novú s lepšími zasľúbeniami. Takže poďme spolu trošku teda ďalej. Ďalší zaujímavý verš, ktorý hovorí o kliatbe, je Jeremiáš 17.5. Zlorečený muž, ktorý sa nadeje na človeka a kladie telo za svoje rameno a jeho srdce odstupuje od Hospodina. Skrátka, tu sa hovorí, že je to prekliatý človek, ktorý sa spolieha na človeka a jeho srdce odstupuje alebo je odklonené od Boha. Takže áno, človek, ktorý nejde za Bohom, otvára sa diablovi, keď to poviem tak zjednodušene, a áno, tým pádom je možný vplyv diabla a kliatby na život toho človeka. Ale opäť, tu hovoríme o človekovi, ktorý odstupuje od Hospodina. Nehovoríme tu o človekovi, ktorý nasleduje Hospodina, čiže potrebujeme ísť trošku ďalej. A už v Ezechielovi 18.20 vidíme niečo veľmi zaujímavé. Syn neponesie neprávosti otcovej, ani otec neponesie neprávosti synovej. Spravedlivosť spravodlivého bude na ňom a tiež i bezbožnosť bezbožného bude na ňom, na bezbožnom. Wow, sme stále v starej zmluve v Ezechielovi a Pán Boh tu hovorí závratnú vec. Že wow, že syn už nebude zodpovedný za hriechy svojho otca, svojho pradetka, prapradetka alebo svojej maminy alebo prababky, ktorá bola čarodenica, ktorá bola satanistka možno, čokoľvek. Sa tu píše, že každý bude zodpovedný zo svojich hriechov. Ja stále idem narážať na ľudí, ktorí sú kresťania. Ak človek je nekresťan, vedia byť niektoré vplyvy stále, ale to si povieme trošku ďalej. Tu chcem teda ukázať takú vec, že už v starej zmluve teda Pán Boh hovorí niečo o tom, že každý je zodpovedný sám za seba. A teraz už sme v novej zmluve, kde sa píše v liste Efezanom: Požehnaný Boh a Otec našeho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým duchovným požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi. Otázka. Dá sa byť požehnaný všetkým duchovným požehnaním v Kristovi a zároveň prekliaty? Aj áno, aj nie. Teda, čo sa týka hriechov predošlých generácií. Či už to fakt boli satanisti alebo niečo, že vyššieho rádu, než len obyčajný človek, čo hreší. Tak chcem tu povedať veľmi dôležitú vec. Biblia hovorí, že Pán Ježiš nás preniesol z moci tmy do Božieho nebeského kráľovstva. Že aký je On, taký sme aj my na tomto svete. A teda otázka. Je Kristus, podľa ktorého sme prekliatí? Alebo naopak je požehnaný a dáva požehnanie a je samotným požehnaním? Pretože ak veríme, že sme nové stvorenie v Kristovi, kde sa píše, doslova citujem, staré veci pominuli, všetko je nové, ak by sme naozaj verili tomuto veršu, tak vidíme, že tam tie generačné kliatby nikde nezapadujú. Lebo keď sa pozrieme na celú novú zmluvu, tak nič nevidíme o žiadnych generačných prekliatiach. Vidíme iba to, že sme v Kristovi doslova nové stvorenie, že náš starý človek so svojimi hriechmi, potenciálne aj hriechmi všetkých našich predkov, bol ukrižovaný a sme nový človek. Tu chcem teda takú vec povedať, že čo sa týka Božej pravdy, kresťan znovu zrodený nemôže byť v generačnom prekliatí.
Skôr než budete argumentovať ticho, lebo jasné, že to teraz nepočujem, a budete hovoriť, ale vieš, mne to fungovalo, keď som robil pokanie a vyhnali alebo zrušili zo mňa generačnú kliatbu, odtedy som slobodný. Dostanem sa k tomu. Ale chcem povedať, že toto hovorí Biblia. A mali by sme sa riadiť tým, čo hovorí Biblia, že učiteľ pravdy nie je naša skúsenosť. Lebo opäť, kde v Novej zmluve vidíme, učeníci by lámali generačné kliatby. Celá Nová zmluva je založená na tom, verte v Pána Ježiša, nasledujte ho a čínte pokánie. Všade sa píše iba o činení pokánia a majte vieru v Boha. O týchto dvoch veciach. Ja tam fakt nikde nevidím, že by učeníci iných učeníkov riešili a chodili s nimi na terapie a riešili generačné prekliatia celé roky. Hlavne na toto narážam, pretože fakt reálne ja poznám ľudí, niekoľko, ktorí už roky riešia svoju minulosť. A nie je to ani že svoju minulosť svojich predkov. A vám poviem, že tým, že som bola v ezoterike predtým, tak v ezoterike je niečo ako regresná terapia, čo je v podstate očisťovanie minulých životov. A vám poviem, regresná terapia je tak podobná tomu, čo niektorí kresťania volajú, že odviazanie sa od generačných kliadieb, že som bola zhrozená. Teda vám chcem naozaj povedať, že naozaj to nie je biblické. Ale teda je mi jasné, že ľudia vedia mať reálne nejaké útlachy, duchovné útlachy, ktoré vyslovene si sami nemuseli hneď nutne spôsobiť a chcú byť z toho slobodní. A teda samozrejme idem teraz narážať na to, že jak to teda, že potom viem mať nejaké silné duchovné útlaky, pritom som nové stvorenie. Jedna vec, že sme sa znovu zrodili a sme požehnaní a žiadna kliatba na nás nemá prečo dosahovať. Ako hovorí príslovie, že bezdôvodná kliatba nedosiahne cieľ. Ak si v Kristovi a nasleduješ Krista, nemáš mať prečo žiadne prekliatie a nemá na teba vplyv, ani keby sa všetci satanisti sveta, ak sa hovorí u nás doma, postavili na hlavu a robili nejaké rituály, teba sa to ani len nedotkne. Lebo Pán Ježiš povedal, že keď máme štít viery, všetky šípy toho zlého uhasíme a zároveň, že každá zberaň namierená proti nám sa nevydarí. Čiže toto hovorí Biblia a ja si za tým budem stať. Prečo teda kresťan napriek tomu, že je taký požehnaný, že diabol vlastne nemá moc, dokáže byť tak utláčaný? Vie to byť reálne. Takže tu chcem povedať, že diabol funguje hlavne na báze nevedomosti. A teda ak človek má nejaké nezahojené traumy, nejaké presvedčenia, ktoré ho vyslovene zväzujú a vlastne zabraňujú Božej moci, aby konala v jeho živote, aby poznával Boha a poznal pravdu. Ak človek naozaj verí takým veciam a má opäť nejaké zranenia alebo niečo, možno z niečoho neurobil pokánie, že jednoducho má nejaký hriech, ktorý jednoducho nezanechal, alebo jednoducho potrebuje si to uvedomiť, že tú vec, čo robil v minulosti, mala na jeho život vplyv a že potrebuje jednoducho si to uvedomiť a už len to uvedomenie toho mu spôsobí slobodu. A teda áno, kresťania môžu mať aj demonické problémy, ale nie vyslovene preto, že by boli pod generačnou kliatbou, ale preto, že si neuvedomujú, kým sú v Kristovi a akú slobodu majú, že sú pod generačným požehnaním. Lebo opäť Ježiš jasne hovorí, že jednoducho máme hľadiť na to, čo je hore, nie na to, čo je dolu na zemi. A aký je on, taký sme aj my na tomto svete. A teda ak je Kristus plný generačných kliatbieb, tak potom áno, môžeme to aj my kazať. Ale my vieme, že taký nie je. On je samotné požehnanie. A teda vezme, že keď sme sa znovu zrodili, Ježiš o tom krásne aj hovorí, keď prišla za ním rodina a hovorili, že no Ježiš, prišla tvoja rodina, Ježiš povedal, a kto je moja matka? Kto sú moji bratia? Kto sú moje sestry? Každý, ktorý koná Božiu vôľu. Ježiš chápal, že to, čo vlastne naozaj ľudí spája, je duch. A teda my, tým, že sme sa znovu zrodili, my sme s Kristom jedného ducha. My máme jeho ducha. A vlastne to je to, čo určuje duchovný vplyv na náš život. Samozrejme, démoni vedia na nás vplyvať duševne, cez opäť naše nepoznanie, naše zlé presvedčenia, nejaké zranenia, ktoré si udržujeme, hriech samozrejme. Ale ináč diabol nemá nad nami žiaden ako možnosť ani sa k nám priblížiť. Čiže opäť vás chcem iba týmto pozbudiť, aby ste neboli jedni z tých kresťanských otrokov doslova, ktorí riešia celé roky nejaké generačné kliatby. Ja viem, že niekto teraz povie, že no dobre Veronika, ale mne to pomohlo. Vieš, čo ti pomohlo? Pomohlo ti to uvedomenie, že si slobodný a tým, že sa urobila nejaká procedúra, nejaké poradenstvo. Tým nehovorím, že všetci ľudia, čo to robia, sú vyslovene, že zlí. To nehovorím. Ja iba hovorím to, že to, čo človeku pomôže, naozaj je vlastne to uvedomenie si tej pravdy v Kristovi. A keď si uvedomím tú pravdu, tak som slobodná. To hovorí Božie slovo. Budete poznať pravdu, pravda vás vyslobodí. Nie coaching, nie poradenstvo. A opäť, nehovorím, že je zlé jednoducho, ak nevieš si s niečím rády, sa s niekým porozprávať a mať nejaké poradenstvo. Narážam na to, aby sme nežili v doslova demonických doktrínach, lebo to je demonická doktrína, ktorá
bere kresťanom moc, respektíve dáva satanovi moc, tak by som to mala povedať. Skrátka, keď si v Kristovi, diabol sa ťa nemôže ani dotknúť. A keď si to uvedomíš, budeš slobodný. Niektorí ľudia si to uvedomili počas rôznych terapií, lebo uverili, že už teraz som prijal touto modlitbou oslobodenie a preto tak to bolo. Na základe ich viery. Pretože čomu veríš, deje sa ti to podľa tvojej viery. Ako som aj hovorila v predošlom videu. Chceme sa dať do toho iba pozbudiť, aby ste videli, že akú úžasnú vec urobil pre nás Pán Ježiš, že nás oslobodil z moci tmy, vytrhol. Toľko ľudí sa ma pýta, a Veronika, keď sa znovu zrodila, mala si nejaké demonické útoky, problémy? Určite som mala nejaké demonické útoky, ale že by niekto vyslovene musel ma z niečoho oslobodzovať. Opäť, viem, že áno, sú ľudia, ktorí mali veľké demonické veci, čo riešili, ešte väčšie než ja a potrebovali vyslovene vyslobodenie. Tým nehovorím, že také nie je a že to nie je dôležité. Iba narážam na to, že skrátka som slobodná, neriešila som žiadne generačné kliatby ani nič a tiež som bola fakt 5 rokov zasvetená v ezoterike v rôznych hlúpostiach. Takže to tým iba chcem povedať, že mám slobodu, lebo od začiatku som sa išla riadiť tým, čo hovorí Božie slovo o mne, ktorý nás vytrhol z moci tmy a premiesnil do kráľstva syna svojej lásky. To je tak veľké. Už ja keď som sa znovu zrodila, jedno obdobie som asi pol roka v kuse čítala list Kolosanom a Efezanom. To sú také moje obľúbené listy. Ja všetky mám rada, ale to tým chcem povedať, že ja som vždy v každom verši nachádzala stále väčšiu a väčšiu hĺbku. A naozaj viem, že prvý raz, keď som čítala tento verš, úplne sa ma dotkol, že wow. A všetky tie moje presvedčenia, že z tohto rituálu sa tak ľahko nevymaníš a z tohto zasvetenia sa nevymaníš. Kolosanom 1.13. Spoznala som pravdu a takto som bola oslobodená. Čiže vás pozbudzujem. Študujte Božie slovo, tam je pravda, tam je sloboda. Ako Pán Ježiš Kristus povedal, hyniete, lebo nepoznáte písmo a Božiu moc. Takže ak nechcete hynúť v problémoch, študujte písmo, verte v Božej moci, že Kristus je naozaj ten najmocnejší a on má všetku moc, diabol nemá žiadnu moc, tak mu žiadnu moc alebo teda priestor vo svojom živote určite ani vy nedávajte. Pozdravujem vás svätým boskom.